Vítaj v ďalšej časti nášho tréningového seriálu. Dnes sa pozrieme na zakopávanie v sede na stroji. Pred začiatkom si nastav primeranú záťaž, opierku chrbta a spodný valec lítok. Sadni si a spusti horný valec tak, aby fixoval stehná a zabránil pohybu panvy. Rukami sa pevne chyť madiel a s výdychom plynulo ohýbaj kolena. Celý pohyb vykonávaj plynulo a bez trhania. Týmto cvikom precvičíme najmä hamstringy, teda zadnú časť stehien. Ďakujeme za sledovanie, tešíme sa na teba aj na budúce.